Ďalšia vec. To bola prvá vec. Čo vám hovorí? Bolo tu hovorené niečo o plyne. Chcem sa spýtať, čo vám hovorí meno Skácel, pán starosta? Nič. Nič? SK Office? Nejaká firma, čo ale? Dajte mi konkrétnu otázku. Esperanza. Ja sa k tomu dostanem. Konkrétnu otázku. Pán Skácel. Vám nič nehovorí pán Skácel? Pána Skácela ste lanárili na odpredaj pozemku. Kúsok, bolo to parcelné číslo 1125 alebo 1124 alebo niečo podobné. Lanárili ste ho, lebo mal pozemky presne tam oproti tým polifunkčným domom, že tam má byť zberný dvor. Lanárili ste ho za 3,80. Prečo ste ho lanárili ako obec a pozemky boli odpredané na SK Office? Zrazu vy ste ho prehovárali ako starosta a v zápätí SK Office, ktorá má sídlo na Mickiewiczowej 2, kde sídli AK Jurika a Keltoš, kde sídli Esperanza, občianske združenie, v zápätí SK Office, ktoré to nadobudlo a pán Skácel podpísal tú zmluvu s nimi. Prečo SK Office previedla pozemky na Esperanzu, kde je človekom, ktorý OZ Esperanza zastupuje pán Marek Volný, ktorého veľmi dobre poznáte, nepoprete, lebo ste mi ho viackrát hovorili, že mi ho dáte ako kontakt v Lispláne, teraz je v Rusku, čiže viem tieto veci. Ďalšia vec je, vedľa tých pozemkov pána Skácela je ďalší pozemok pani Bednárovej a pána Tokára. Dali ste im najprv pokutu za nepokosenie, každému po 50 €. Teraz na tom LV, na tom rozhodnutí, veľkým svieti exekúcia. Vy exekujete jeden pozemok za 100 €, 50 € každého z tých dvoch účastníkov konania. Hej. Máte tam nejaký ďalší iný záujem alebo niečo podobné? Pán Král, nerobím si volebnú kampaň. Pýtam sa otvorene veci zástupcu obce.